Do malej dedinky Kotmanová v Lučineckom okrese smerovali kroky všetkých rodákov. Pre domácich aj hostí si občianske združenie pre rozvoj obce Kotmanová prichystalo popoludnie plné hudby a zábavy. Naše podujatie je vlastne stretnutím rodákov obce Kotmanová, ale aby sme teda sa nezamieriavali iba na tých rodákov, tak sme sa rozhodli, že teda chceme osloviť aj tých, ktorí sú nejakým spôsobom spriaznení s obcou, či už tu prežili nejaké obdobie svojho života, alebo chodili sem na prázdniny, alebo majú korene svojich predkov tu v Kotmanovej. Takže pozývame vlastne všetkých. Kotmanovčania sa na stretnutí rodákov zišli už po šiestikrát. Pre hosti sme pripravili predovšetkým kultúrny program, ktorý pozostáva z vystúpenia folkovej skupiny Bravo. A na pobavenie sme zavolali Jožka Brindzu, ktorý rozosmeje našich rodákov, našich priateľov. No a okrem toho máme urobený panel so starými spomienkovými fotkami, kde sa mnohí hľadajú ako deti, ktoré tu chodili do školy. Takže také celkom zaujímavé, pestré je to. Okrem zábavy a dobrej hudby bol navarený aj výborný guláš, na ktorom si všetci pochutnali. Veľmi rada by som poďakovala všetkým sponzorom, ktorí nám poskytli finančné dary, aj vecné dary do tom boli. Takisto by som chcela poďakovať všetkým, ktorí poskytli podielové dane zo svojich daní, pretože vďaka týmto príspevkom toto podujatie mohlo byť zorganizované. Z vlastnej skúsenosti môžeme potvrdiť, že kto neprišiel, môže ľutovať. Kotmanovčania sa pri dobrej vôli zídu na stretnutí rodákov opäť o 2 roky.